lásky od slovenského autora Jozefa Gregora Tajovského Ženský zákon. Uvidíte, zalúbený párik, čo čím skôr chcel byť pred oltári. Vyškáničku. Zalúbencom však to si bráni. A tuto táto besná pani. Dora, čo mi každému do dvora. Jediná žena v dedine, ktorá nemá muža, Ančina mama Zuza. A posledná postava doplní nám tajničku. Privítajte Maru, Miškovú mamičku. Netreba viac rečí, poďme hrať. Miško sa už musí odberať. Miško! Anička! Miško! Anička! Čas sa nám vráti, Anička. Vieš, čo ma čaká. Vodári ma tí páni na vojnu neposielali. Snáď si ťa tam nenechajú celé 2 roky. Aj tak môže byť. A preto mi musíš povedať, Anička. Čo, Miško? Ak za ten čas, jak to iný bude pýtať za ženu. Ani za svet? A ak ti bude mama prikazovať, Nikto ani vlasna mať. tak už nekrič. Možno všetko dobre skončí a o mesiac sa ti vrátim. Máš tam ženu? Vítaj, Miško. Pochválen. Podaj stoličku Miškovi. To je hlava gerava. To si toto kedy vezme. Ja. Ty. Tebe bude mať nejakú bohatú. Ja si vezmem tú, ktorú ja chcem. Zabije nás na skutku. Ja sa nebojím, nie je to hneď poviem. Komu čo povieš? Tetka, my sme si tuto s Aničkou dali sľub, že sa vezmeme. Ježiš Mária, Jozef. Kedy? Včera večer. Na skutku ťa zabije manča. Hlavu ti vykrúti. Tetka, veď je to dobré myslí. A čo ti nás povie? Mať súhlasila. No, choď po ňu teda. Ej, ty, keď ťa nechá? On nie je taký. No, nenáhý. Ale mama! Musíme sa porozprávať. Vítajte u nás, tetka. Synáček môj pekný. Už mi ťa odpadne. No veď i preto sa mi nepáči, že ste také synovi dovolili. Čože som je dovolila? No veď to aj o Aničke. Ja som nič nedovolila. Len som povedala, že keď príde zvoni a tetka nebude proti, že je nedbám. Veď sa neskútali. Na skúšku ťa zabijem. Poď sem. Mama, nie. Poď sem. Ty.
Kde je? Kde je? Tetka. Veď sa my máme radi. No čo už teraz, sestra, keď sa tak stalo, no? Veď čože ja som rada. Pekná to bude nevesta. Lepšou ako Miška nevie jedine. No nech Pán Boh pomáha, aby ste si sľub splnili. Pán Boh, uslíš. Pán. Jednej dcery matka vyšla na ulicu. Kto jej dceru vezme za jalovicu. Hoppa! Rozmaria aj Laliana bielo rozkvitala. Anička len za Ježiška by sa vydávala. Rozmaria aj Laliana bielo rozkvitala. Naša Anička len za Ježiška by sa vydávala. Aby som vás ešte tejto jesene v dome mala. Aby som vás ešte na jeseň v oboch dome mala. Akože? Anička nemôže ísť z domu. A mne to pomôže, keď vyše ti dám. Ty sa skorej zaobídeš. Na to? Na to ja nikdy nepristanem. Mama, nehádajte sa. Ani ja nepristanem. Mamička moja. Ticho buď, ty z domu nepôjdeš. Ani ty. Anička. Miško. Ani na krok. Máš po sľube. Tak to je vám nesale svet. Miško od Aničky musel het. Mama! Anička! Miško! Anička! Zuzáňu stále vrčí. A Mara len v dome trčí. Smútok máča v liehu. A Dora? Tam. Chystá ďalšiu kulehu. Popálen. Ste doma? Popálen. No čo túto čertu nesú? No, to nebudem, že nazviem. Anička. Smutíš čo? Čo by smutila? Ja len, že tak rýchlo Mara upriedka s novou nevestou. S novú nevestu? Ako? Koho? A vy to neviete. No, to sa mi nepatrí rozprávať. Tetka, aká je to nevesta? Kata Richtárová. Už je ruka rukáve. Kata? Nehovorila som ti, dievča nešťastné. Pošta. Toto podpíšte. Díky, dovidenia. Pošta. Od koho je to? Od hnusáka, nehnemníka. Od Miška. Dajte to sem. Nedám. Do peca osmaril. Mama! Dora!
že... A čo robíte s Aničkou, ak Miška pustia? Takej veci si ho nepustím. Anča je dobrá devča, ale Zúza je snila. A neviem, či nie je horšie ako mať. Čo myslíš? Tá sa ti vie pretvarovať. Čo vieš? To ti radšej nepoviem. Aha, hovor! Dora! Hovor! Ide ti niekto popod Ančinou blok. Tak kokni to je to. A je to ti... Palo. Paľo? Ten? Ten. Ježišmaria, Jozef. A takto si šuškajú a takto ju ťahá k sebe. No vidíš, jednému sa slúbia, druhým stojí pod oknom. Taká je to nevesta. Vieš, čo to je? To je... Hopa! Ale veď aj Miško si môže vybrať aj iné dievča, ako Janča. Ale vieš sa, hej. Včera som sa dozvedela. Čo? No to ti radšej nepoviem. A čo, Dorka? Ale to nesmieš nikomu povedať. Vraj by dala Miškovi svoju kaťušku, 1000, pozemky a 2 kravy. Dve mu. Tisícku. Pozemky. To by bola nevesta. To bude nevesta. Veď Sonia je nejaké... klobásy, halušky, placečky, aj také napálené. Jedla nejaké, neviem ešte. A potom... To bude svadba roka. Pošta, pošta, pošta. Toto podpíšte. Ďakujem. Dovidenia. Pošta, pošta. Milovaná mamička. Či ste zdravá? Či sa vám dobre vodí? Ja som zdravý. A už som sa i dnes vyplakal. Vyplakal od radosti. Náhody som doma. Hľa mu napíšem. Píš do okna. Líst do okna. S iným sa vodí, Tuto 1000 pozemky a 2 mu. Pošta, pošta. Pošta, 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 pošta. Niečo ten list Miško zbadal, v duchu takto zanadával. Dármo si lepšie chvíľa. Nebudeš viac moja milá. Budeš ty mať posluba, keď ti dám 3. No však dočkaj. Ešte som sa neoženil, už ma žena bije. Dal som si ja vyhotoviť prídubové kýje. Svietný budem ženu byci a svietný budem,
Miško, pusti ťa. Hanbi sa. Ja som poctivo svojstvo držal a ty si našla iného. Ja nie, ale ty Katu Lichtárové. Ja to nechcem. To mi mama našla. Tak si za ňom bež. Wow. Anička, Miško, Anička, Miško. Anička. Miško! Mama. Miško! Hýbaj domov! Čo ty tu robíš? Neťahajte ma, mama! Tetka! Choď za ňou, choď z môjho domu. Tetka, čo som vám urobil? Znevážila nás tvoja mať. Nevestu ti našla. Ja tu nechcem. To Anička si nej vystávala. To je nepravda. To ti také napravel. Mamička mi písala. Ktorá mi vysadila? A nám Dora vyzradila, že novú nevestu hľadaš. Ani na vojne si nebol. Pochválen. Príde minútke. No poďte, poďte, sadite si tam. Dora. Čo si ty mne nevestu hľadala? Keď som ja to nežiadala. Nám chodila a špatnosti vymýšľala. A ja, že som kedy pod oblokom s iným stala. No! Povedzte, inak bude zle. Nehnevajte sa, ľudia Boží, na starú biednú. Veď som celka popechená. Dobre som chcela. Že máte svedomie, len tak pre zábavu, dve rodiny rozsňavať. To zase nie, taký čert nie som. Len keď Lichtárka zaplatila. Chudobná som, čo si mám počať? A keď niekto zaplatí muž... Ty posorka je! Tetka! Zabijem sa ti, posorka je ty! Tetka! Dcera moja dobrá. Sestra moja, pomerme sa. Pomerme. Mua, mua, mua. Bude svadba. Bude. Len mi jedno slúb, sestra moja, že nebudeš reptať, keď Miša príde pomôcť. Nikdy. Ešte ho sama pošlem na Jancu. No, dáme za jednu. Dáme. Jednej dcery mamka Láska mu vraj. Či ma miluješ? Miško. Milujem. A prečo mňa? Neviem. A ty mňa? Neviem. Že sa mi páčiš. A iný nie? Nie. A tebe sa iné nie? Nie. Len ty. Milí diváci, tak to bol slávny príbeh lásky od slovenského autora Jozefa Gregora Tajovského Ženský zákon! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.